Si si istý, že nemecký vojak to bol? Muzov SNP v Banskej Bystrici. Počkaj. Ale to bol východný Nemec. Chránil teraz. Dobre. Dobre, oprava. NDR normálne. Ruského vojaka. Daj. Veľmi páči tvoje silné S. Počuješ to? Aj Riana má také... Ja som vždy celý život chcel toto silné S počuť naživo. Nemám tu možnosť. Preto mám príbeh s názvom Singerka. Singerka. Je to silný príbeh, ja veľmi podobný poznám, keď pani v Sovietskom zväze pracovala vo fabrike na výrobu šiacich strojov, odchádzala do dôchodku a teraz vedenie tej fabriky hovorí, no tak už idete do dôchodku, no tak si vyberte, čo by ste chceli, aké podárok, že by ste niesli do dôchodku. No tak ja by chcela šiaci stroj. Žijací stroj, bábka, no tak nehovoríte, už tu robíte u nás 50 rokov, no tak ste si určite povynašali súčiastky, už máte poskladaný doma žijací stroj. Na čo vám je? Žijací stroj, na čo vám bude ďalší? No to je dobre, no tak klamala by som, keď som povedala, že som nepovynašala. No to vynašala, som vynašala, ale niekto ma skladám, ako skladám, vždy mi guľomek vychádza. Babička pozera televízor, vnúčik sedí vedľa, teda už taký zrelší vnúk už. Vnúčisko. Pozera telku, babička, a hovorí, jak ty šmolkovia vyrástli. Vnúčik hovorí, babi, to je avatar, neber mi tabletky, čo si nosím na diskotéku. Kedy sa muž zakráda, ale po činžiakovej chodbe, teraz zaklope na dve, ale to nemám kľúč, nemám otvor. Otvorí sused, že tak to snad nemyslíte vážne, zasa ste nadratí, zasa chodte domov, bývate v druhom vchode. Teraz on vyjde von, teraz nevie, že či bol v tomto vchode, či v ktorom celé a hlava sa mu točí, tak znova príde k tým istým dverám, zaklope. Otvor! Už som vám povedal, že tu nebývate. Hlavne, že ty bývaš všade. Tak žena bola už dlho v kúpeľoch, už mesiac bola v kúpeľoch a telefonuje domov. Ahoj. No čo, ako? Normálne všetko pôjde. Normálne všetko funguje, jak má? Všetko, normálne. No, čo robí naša mačička? Zdochla. Ty si nemohol, vieš, aký som mala k tým vzťah, nemohol si niečo, proste, si, tak postupne mi to nejako oznámiť. Nejak. No napríklad, ja neviem, že sa ťa opýta, čo robí naša matička. Povieš, že sedí na streche a že sa pošmykla, spadla a zabila sa napríklad. No jasné. No dobre, čo robí moja mamička? Sedí na streche.